Už druhý rok sa tu na Farskom úrade v Tekovských Lužanoch stretávajú rodiny, priatelia a známi. Druhý ročník Dňa rodiny priniesol rodinnú a priateľskú atmosféru, kultúrny program, dobré jedlo a mnoho iného. Po roku sa stretávame opäť na Farskom úrade, na Farskom dni rodiny. Začali sme teda minulý rok, skúšame ďalej, ale už ani nie skúšame, ale zorganizovali sme to znovu, pretože sa nám zdá, že je potrebné sa stretávať. Je dobré, keď sme spolu, keď sa tešíme zo života a dnešná nedeľa po obede má byť našou radosťou zo života, s radosťou z rodiny, z manželstva, z detí, zo starých rodičov. Teda všetko, čo patrí jednej katolíckej farnosti, a to rodiny, deti, starí ľudia, všetci sme Božie deti a my sa tu dnes stretávame ako jeho deti, ako jeho rodina a tak, ako som hovoril, tešíme sa zo svojho života a tešíme sa z toho, že môžeme mať jeden druhého. Máme v obci jedného pána, ktorý lieta na lietadle, asi viete, o kom hovorím. A ten mi slúbil, že by sme začali dnešný program nejakým tým slávnostným preletom. Tak, je tu toho veľa, okrem tých pochutín, či už niečo čapované, alebo niečo grilované. Pre deti sú tu rôzne zábavné aktivity, či už je tu nejaké to tetovanie, alebo skákacie rady, alebo jazda na koníkoch, alebo nejaké súťaže pre deti. Zároveň sa chystá ešte šaško dudolíny, ak si dobre pamätám, pretože to som nie všetko organizoval ja, to organizovali aj moji spolupracovníci, spolupracovníčky, za čo som naozaj všetkým vďačný, že si našli čas, organizovali to, takže tých aktivít je tu dneska veľa a môže si každý vybrať, čo chce, či si chce posedieť, alebo si chce zasúťažiť, alebo sa chce trošku vyblázniť. Za nami hrá teraz kapela Kapucíni, takže môžeme si vypočuť nejakú tú dobrú hudbu. Blízko nás je toľko krás, človek ich zvykne hľadať tam, kde ich niet. Pravda je len jedna, zas že ukrytá, kto chce, ten ju nachádza a oddychneme. Muchy sú drze, na strach, niektoré končia v mucholapkách, z mňa sa zás rastáva prach, je papier leto na horách, žienky sa krouliam skláňajú, chlapí bučinu kálajú, po večeroch sa schádzajú, bučiaku dozrieť nedajú. Niekto si dokončieva dom, kde bude ľúbiť v dobrom zlom. Nabíraš, príď ten zlom. Mohli byť vo vlastnom, na skale kríž postavili, lesy sa duhou prikryli, jelene sa chválili a hviezdy jasne žiarili. Na základe tých ohlasov a toho, že ľudia prídu a že sa im tu páči a aspoň ja mám taký pocit, že sú rádi, keď robíme tieto akcie, tak práve preto pokračujeme ďalej a skôr nechceme uberať, chceme pridávať vždy niečo nové, niekde sa zas posunúť. A v prvom rade ja hovorím, že my oslavujeme Boha týmito všetkými vecami, aj týmto stretnutím, aj týmto spoločenstvom. Nemusíme stále len pracovať a poď do roboty, ale môžeme sa aj stretnúť, aj zabaviť, aj si oddychnúť. Dovolte mi, aby som pozdravil vás všetkých mene mojom, mene mojich kolegov, pilotov Slovenskej leteckej federácie,
aj touto cestou troštičku spropagovať to naše malé lietanie. Dúfam, že sme spoločensky zvýšili úroveň tohto celého podujatia. Poďme v noci ťa chváliť, dobrotivý Otče náš. Nika zakýva do kamery. Náda, perfektné, to je ono. Teraz? Tuto zostávame na tráve. Ešte poďme. Spoločné chvíle, ktoré farnosť zažila, opäť potvrdili dôležitosť rodiny a spoločenstva v našom každodennom živote.